telefón nie je len zariadenie. Je to rozšírenie mysle. A vo vzťahu platí jednoduché pravidlo. Čo musí byť skrývané, už nie je nevinné. Zdravý vzťah má súkromie, nie tajomstva. Súkromie znamená: mám prístor, ale nemám čo skrývať. Tajomstvo znamená: ak by si to videl, zmenilo by to, čo si myslíš. A to už nie je hranica. To je klamstvo. Psychológia správania je v tomto jasná, keď človek začne otáčať telefón displejom dolu, zamykať ho zrazu viac než predtým, panikáriť pri obyčajnej otázke. Nejde o ochranu súkromia. Ide o ochranu príbehu, ktorý by nemal existovať. Ak by správanie bolo čisté, nepotrebovalo by utajenie. Nikto neskrýva pravdu. Skrýva sa len to, čo by narušilo dôveru. Výskumy vzťahovej psychológie a správania ukazujú: približne 20-25% ľudí v dlhodobých vzťahoch priznáva emocionálnu neveru cez správy alebo sociálne siete. Viac než 60% prípadov neverí dnes začína digitálne správy, chaty, DM, aplikácie. A jeden z najsilnejších prediktorov neverí nie je sex, ale náhla potreba tajnosti okolo telefónu. Nie kontrola, nie žiarlivosť, tajnosť. Vo vzťahu nie je neprípustné mať telefón. Neprípustné je mať druhý život v ňom. Klamstvo nie je len stretnutie. Klamstvo je správa, ktorú by si pred partnerom zmazal. Klamstvo je kontakt, ktorý musí zostať skrytý. Klamstvo je vysvetlenie, ktoré znie príliš obranné. Neveríš mi? Nie je otázka. Je to presun viny. Dôvera nevzniká z utajenia, vzniká z transparentnosti. Zdravý partner nemá problém s otvorenosťou, manipulatívny má problém s otázkami. Nie preto, že by si bol zlý, ale preto, že by sa rozpadol príbeh. Ak je telefón vo vzťahu tabu, niečo je zle. Nie vždy ide o neveru, ale vždy ide o klamstvo a vzťah, ktorý potrebuje digitálne tajomstvá, už dávno nie je o dôvere.